Dobrý večer, vážení priatelia, nepriatelia, zákazníci, klienti, diváci, demotratky, súdruhovia a okoloidúci. Vitajte v mojej skromnej krčme. Ako viete, dnes začína ples. A bude sa plesať až do rána. Ale najväčší favoriti proti sebe nastúpia hneď v úvode. A to sú Fero a Jožo. Ja osobné držím Jožovi. Pohodlne sa usaďte, začíname. Naposledný tiež Fero plesol Jožovi a Jožo zas Ferovi. Bude to dnes inak? Stávky sú už dávno prijaté. Dlho čakanie, že kto vlastne výhra. Sotva sa to začalo, ani nevieme, kto to bude ako víťaz. Máme síce svojho každý favorita. Ľutujem svoju minulú stávku po tom, čo sa to skončilo nikto a z tej stávky som nemal nič. A teraz to ľutujem. Kultúrou je to u nás bieda ako vždy. Ale toto bolo horšie, ako kupovať si lístky alebo stávkovať v stávkovej kancelárie Nike. Tam sme aj čosi vyhrali a dostali áno po Pauli. Ale tu v našej krčme sme nevyhrali a nedostali sme po pupli ani nič na pitie. Čudujeme sa, že v Poľsku to letí a u nás je to úplný prepadák.